Ďakujem, pán prezident. Pokiaľ sa týka štrukturálnych a kohézneho fondu v Slovenskej republike, sa v prvom programovom období v rokoch 2004 až 2006 dosiahlo čerpanie na úrovni vyše 99 v úhrnnej sume 1,2 miliardy eur. V druhom programovacom období v rokoch 2007 až 2013 ku koncu júna dosiahlo čerpanie úroveň 18,5 čo v absolútnom vyjadrení predstavuje 2,1 miliardy eur. Predpokladá sa pritom plné čerpanie upraveného záväzku roku 2008, to je z prostriedkov, ktoré je možné vyčerpať do konca tohto roka. Súhlasím s tým, že problémy v čerpaní sú hlavne na strane členských štátov, najmä v prílišnej byrokracii postupov schvaľovania projektov a v zmenách národných stratégií pri zmenách vlád. Ďakujem pekne.